Autoimunitné ochorenie. To neznamená, že telo zlyháva. To znamená, že telo kričí, že už nevie, ako inak upútať tvoju pozornosť. Keď telo útočí samo na seba, nie je to chyba prírody. Je to dôsledok dlhoročného vnútorného konfliktu. Možno si roky potlačal hnev, možno si nosil vinu, výčitky, pocit zlyhania. Možno si stále musel byť silný, aj keď si bol vnútri zlomený. A tvoje telo si to zapamätalo. To ber. Autoimunita nevzniká zo dňa na deň. Trvá to mesiace, roky, kým sa obranný systém obráti sám proti sebe. Ale pointa je v tom, že sa neobracia bezdôvodne. Niečo vnútri tebe volá po zmene. Niečo volá po pokoji, po uznaní, po bolesti, po odpustení. Lieky tlmia príznaky, ale emócie ostávajú. A tu ste práve príčiny. A tie treba uvoľniť, nie ignorovať. 4 mesiace, to je čas, na ktorý sa dokáže zmeniť veľmi veľa vecí. Dýchom, vedomým pohľadom do seba, pochopením, čo tvoje telo vlastne chce. Ak máš nejaké autoimunitné ochorenie, pozývam ťa. 5 krát do týždňa o 19:30 vysielam metódu Kód víťazov, dýchové stretnutie, ktoré nie je len o dýchaní, je to o návrate k telu, k duši a k rovnováhe. Pridaj sa, ukážem ti cestu späť k tebe samému. Tam, kde uzdravenie naozaj začína. A pamätaj si, ak máš nejaké problémy zdravotné, dlho už nemusia byť. Stačí, keď dojdeš. Krásny deň.